ďalšie dobré ránko v Snap City. Dneska by som si asi pozrel svoj obľúbený seriálik, uvaril by som si takú fajnú desiatu a tak ďalej a tak ďalej. Idem si pozrieť seriál o varení, asi možno som prepol. Je tu nejaká vedomostná show, táto si pozriem. A idem oddychovať. To je super deň. Idem si ešte možno uvariť raňajky a tak ďalej a tak ďalej. Počkaj, tak to zvoní. Idem sa tam pozrieť. Haló? Pán policajt! Dobrý deň. Nastúpte si do auta. Čo sa stalo? Ste obvinení. Za čo? Vy ste si kupovali odberateľov. Čože? Každopádne ľudia, budeme sa k 100 odberateľom, dajte odber. Poďte ich hneď. Prepáčte, pán policajt, počkajte, ja zavriem dvere. Sadnite si tu dozadu. Ale pán policajt, je to nutné. Však ja si udieram hlavu do toho stropu. Pán policajt. Prosím, nezatýkajte ma. Nemáte právo povedať. Prečo? Mám svojho právnika. Tak ten ho zavolajte si až. Prečo ide tá kara jak šrot? Utekám! Rýchlo! Dobre, prepáčte. Hneď tu. Ospravedlňujem sa. A kde je tu? Ježišmaria, prepáčte. Idete hneď tu. Prezlečte sa. Uniformu. Potom sa prezlečiete a zatiaľ poďte. A mne sa nechce prezvekať. Čo sa vám nechce? Prezvekať. Poď. Do jedničky. Pán policajt, ja som si to nezaslúžil. Prosím. Nemáte právo povedať. Nie, prosím. Pán policajt. A čo som urobil? Koľko odberateľov som si kúpil? Vy frajeris. Vraj by ste si kúpili polku svojich odberateľov. To nie je pravda. Fanúšikovia sú rozumní a dávajú mi odbery. Tak ja už sa s vami učím. Chcem návštevu. Pomoc. Koho, prosím vás? Zavolajte mi mojho najlepšieho kamaráta Gena. A viete čo, ja mu zavolám. Dobre, tak mu zavolajte. Dobre, volám. Open contact. Volám. Ale rýchlo. Volám mu. Pán ho nedvíha. Tak mu dajte aspoň odkaz. A potom sa uvidíme. Dovidenia. Počkajte, tak ja mu napíšem. Napíšem mu, že som v base, pán. Počúvajte, ja sa s vami učím. Napíšte mu a on určite príde. Zatiaľ dovidenia. Ja som mu napísal. Pomoc! Tak asi vyzerá to tu, že si oddychnem. A ja sa vám ozvem, keď si trošku pospinkam. Dobré ránko, tak som sa konečne vyspal. Chcem právnika! Nepríšte tu a je tu váš kamarát najlepší. Geno! Prišiel Geno! Yes! Dajte ma k nemu! Poďte za mnou. A považíte sa niečo vyzjednúť? Geno! Čau! Vypadnite, pán policajt! Dobre, ja odchádzam. Zatiaľ sa porozprávajte. Jasné. Máte na to 3 minúty. OK. Čau, Geno, čau, počúvaj! Čau! Jak sa máš? Celkom v pohode. Ale akože necháme za čo ma zapasli. Však veľmi dobre vieš, že nekupujem si fanúšikov a ani ty. Lebo sme dobrí youtuberi. Počúvaj. Áno? Vieš čo, naplánovať nejaký útek. Že by sme utiekli z väzenia? No, vieš čo, ja som našiel jednu takú vecičku, ktorá sa určite bude hodiť. Ty si našiel zbrán, skade? Vieš, ukradol som ju, ale to sa nemusí. To
Okej. Dobre, počúvaj. No. Ja sa dostanem, ja mu dám taser a ho uspím, Okej, to bude dobrý nápad. Uspíš ho a potom utečieme. Alebo počkaj, ja skúsim sa nenapadne dostať k tebe. Nechcem to skúsiť na silu, vidím sa skúsiť dostať k tebe. OK, ja som, neviem, aký celé som asi jednotka. Si jednotky? Hej. OK, tak do jednotky ja sa tak dostanem. Dobre. Pán veliteľ, je tu koniec návštevy. Takže, jak ste sa porozprávali? No, veľmi zle, pretože som v base. Tak ja si idem na chvíľu vonku o cigaretku. Ja sa tu zamknem. A však ja ešte nie som v cele. Tu som. Poď hneď. Nie! Jau! Čom ste ma strčil, pán policajt? Prosím mňa. Tak to máte za to musieť. Idem sa vysrať. Tak, ľudia, už som si urobil svoju potrebu. Čo chcete? Vypadnite! Ja idem si dať cigaretku zatiaľ. Tak choďte si dať cigaretku vy, aby ste neskončili v nemocnici! Čo ste povedali? Aby ste neskončili v nemocnici! Z otravou pečene vy. Idem spať. Aj tak nakoniec utečiem s Genom. OK, tak ja už idem. Dobre. Musím naplánovať ten útek s Genom, ľudia. Nevidím tu žiadnu šachtu. Zatiaľ si umiem ruky, bo som si neumil ani z toho vecka. Dobre. A musíme naplánovať nejaký útek. Čau. Čau. Ty skade si tu, čau. Pomôž mi, otvor ma. On išiel vonku. Otvor ma. OK, otváram, neboj. Yes! Poďme, uteč. Poď, tu je exit. Čakaj, nie, on tam je. Kde je? Čo strelilo? Čo som to počul? Niekto asi. Čo tam býva za ten mako? Uteč! Geno, uteč! Idem tu hlavné dvere! Vidím tu auto! Rýchlo! Utekáme. Rýchlo! Idem domov! Ty si ma nepočkal. Idem domov! Ľudia, keď chcete pokračovanie, dajte odber! Pomoc! Pum! Au, ľudia. Ja som sa vybúral.